vieš čo, ešte sa vrátim k tomu tvojmu poslancovi, raz ti povedal, to bol. Alebo nech ti to ty dostávaš informácie zo Sisky. Však mi to rovno podašte do Žukov, to vedu. Juro? Práve mi, že dostal ponuku. Do piči, ako, čo s tým urobil, ako mal s tým niečo urobiť. Ne? Dostal ponuku. Lenže on o tej ponuke chvíľu aj diskutoval. To bol ten druhý. No, Ďuro povedal, že na dvoch. Ja nevieš, že bol ten druhý. Ten ma skôr zaujímavé. Ale teda takto, on sa vraj vyjadril, že to je niekto, kto